Veľmi zjednodušene by som to povedal, že keď tu dnes už vyše 500 psychiatrov je podpísaných pod nejaký otvorený list, ktorým vyzývajú Roberta Fica k tomu, aby z politiky odišiel, lebo škodí, tak Robert Fico vlastne prečítal zdôvodnenie, prečo mu to tí psychiatri napísali. Čo ste sa teda dozvedeli? Bol do toho atentátu zakomponované ďalšie osoby? To naozaj, podľa mňa to môže byť len príloha k nejakej psychiatrickej správe, nič viac to nie je. Každopádne pre Slovensko je to pre voličov Roberta Fica veľmi smutná správa, že je to vážne. A pre tých všetkých ostatných, myslím si, že radostná správa, že úplne mu preplo. No ale to nepísal asi on, či písal to? Bola to teda správa Slovenskej informačnej služby o atentáte na premiéra, alebo niečo iné? Bola to správa Slovenskej informačnej služby, ale hovorím naozaj, tie blúdy, čo tam on natáral, sú nádherným dôkazom toho, že tí psychiatri bolo na čase, že sa ozvali. Jemu naozaj dôkladne preplo a keď on takéto veci je schopný ešte ďalej reprodukovať a čítať a evidentne aj tomu veriť, tak on je úplne mimo. Akože je to ohrozenie Slovenskej republiky, lebo mať takéhoto premiéra je zlé, na druhej strane je to dobre, lebo evidentne sa mu to rozsypáva pod rukami. Ale nemôžeme vám určite povedať k tomu viac. Ja len doplním to, že sa nečudujem, že Robert Fico to chcel v utajenom režime, pretože keby občania počuli, za čo vlastne platia tajnú službu, tak by zaplakali. Pretože toto bol paškvil a nie nejaká správa tajnej služby. Ďakujem. Tak,